Bývacie pozemky Kanaš, takto som si ja nazval túto novú akvizíciu v našej ponuke. Asi som mohol som si tak nazvať. No, ale čo je podstatné, 782 a 823 m2 v Kanaši, ktorý určite všetci dobre poznáte. Čiže takéto pozemky s takouto výmerou tu máme teda na predaj. A čo je podstatné, nekupujete si len tieto pozemky, ale kupujete si to aj s kontaktom na momentálnu pani majiteľku, ktorá je brutálne šikovná a všetky náležitosti, ktoré sú tu potrebné, aby vám tu nič nechýbalo, čo je cesta, siete a všetky tie veci vybaví za vás. Tak si to pozrite. Pár náležitostí k týmto pozemkom. Poďme teda pekne po poriadku. Územie, kde sa tieto pozemky nachádzajú, je rozparcelované a prakticky je už aj viditeľný koridor budúcej cesty. Ku každému z pozemkov je zriadené právo prechodu a prejazdu a po dokončení cesty bude odovzdaná mestu Veľký Šariš. V štádiu projektu a prípravy je takisto kanalizácia, elektrické prípojky a takisto vodovod. Ak by vám teda nestačil kľud a pokoj jak na Valale, a by ste hľadali ešte niečo iné, tak sú tu v blízkosti takisto aj pekné turistické atrakcie. Jak sa volá toto? Eiffelova väža. Ona vybaví, ona fakt vybaví. Všetko. Vybaví. Šikovná. Takže síce tie inžinierské siete tu teraz ešte nie sú, ale ona vybaví. Poskladáme tu, hen tam a bude cesta, elektrina, kanalizácia, voda. Takže ak sa vám niečo také páči, nehajte ma kontaktovať telefonicky, e-mailom alebo prostredníctvom sociálnych sietí a takisto sledujte náš YouTube kanál, na ktorom sa dozviete o všetkých novinkách, ktoré pre vás pripravujeme.